Nazdar. Takže teraz mám pro vás pripraveného ďalšieho člena Metenic, Vykávka, konkrétne veteránov. Takže Milan Javorka. Čauko, čauko. Takže ako dlho sa venuješ tomuto športu? Keďže som veterán, už si to asi nepamätám. A aké sú tvoje ambície do budúcnosti? Tak čo sa týka veteránov, vydržať čo najdlhšie hrať. Možno aj na lozičku, keď to už ináč nepôjde. Uvidíme. A posledná otázka. Čo ťa raz baví? Trénovanie alebo hranie za veteránov? Ťažko povedať, pri trénovaní niečo vytváram, pri hraní sa zabávam, takže jedno s druhým. Takže toto bol tréner junior z Metenici a hráč veteránov Metenici Likavka. Takže do slobodania, priateľia.